Navlhnuté murivo, výkvet kryštalických solí, poškodené fasády. Toto všetko je sprievodným znakom prítomnosti vody v murive. Nadmerná vlhkosť konštrukcií je častým problémom starších rodinných domov či chalúp. Predtým, než sa vykoná sanácia vlhkých priestorov, je nevyhnutné, aby odborníci vykonali tzv. Vlhkostný prieskum. To znamená, musíme zistiť v prvom rade príčinu, odkiaľ sa tá vlhkosť alebo tá voda dostáva do stavebnej konštrukcie, do stavebného objektu. Buď to je voda zrážková, alebo to je voda spodná, alebo to môže byť havária vodovodného potrubia, to sa tiež často stáva, alebo sú zlé zvody, zlé riny. Niekedy nie je treba spraviť ani sanačný zásah do tohto objektu, ale môžeme spraviť preventívny zásah, to znamená, keď máme postavenú budovu do svahu, ale máme tieto niektoré poruchy, ktoré som pred chvíľkou spomenul a odstraníme ich, tak nemusíme použiť ani žiadnu z týchto sanačných metód. Preto by som doporučil, aby predtým, ako si zákazníci alebo ako si stavitelia dajú spraviť niektorú z týchto sanačných metód, nech najprv zavolajú odbornú firmu, ktorá im určí postup adekvátny k danej budove, aby sa vlhkosť mohla zamedziť, ale úplne odstrániť. Prítomnosť vlhkosti v murive v podobe opadávajúcej omietky, húb, plesní a vykryštalizovaných solí nie je len hygienicko-estetický problém, ale aj stavebno-technický. Následky sú škodlivé pre človeka, hlavne pre ľudí, ktorí majú problémy s dýchaním, ktorí majú astmu, ale aj na druhej strane, keď vykurujeme alebo temperujeme objekt, ktorý má mokré obvodové múry alebo vnútorné murivo, tak najprv celá tá energia z vykurovania, ktorá ide na vysušenie týchto múriv a až potom ďalej sa odozdáva na skurovanie tohto vzduchu, aby v tej miestnosti bolo teplo. Takže nielen z dôvodu toho vizuálneho, že máme peknú omietku a pekný dom, ale aj z toho, že ušetríme na energii a aj pre zdravie je dôležité, aby ten objekt, ten dom, ktorý je obývaný, aby bol suchý. Na vykonanie sanácie existuje viacero metód. Ku každému domu alebo objektu sa priraďuje taká metóda, ktorá je pre konkrétnu oblasť vyhovujúca. Používame prerezávanie muriva a vloženie hydroizolácie, to je jedna metóda. Potom sú injektáže tlakové, injektáže netlakové, narazanie chromniklových plechov, vzduchové metódy, odvlhčovacie omietky a nakoniec tí drenáže okolo tej budovy. Podľa Jozefa Piláta je najúčinnejší spôsob podrezanie muriva a vloženie hydroizolácie. Ale s tým, aby to bolo podrezanie, táto práca bola vykonaná odborne, to znamená, že aby bolo izolácia muriva napojená na izoláciu podlahy, spravená tzv. Vaňa, vtedy je izolácia podrezávaním účinná a má svoj spôsob vykonania. Sanačný zásah sa robí podľa toho, aké je zloženie muriva. Pokiaľ je murivo tehlové, má priebežnú špáru, alebo murivo zmiešané a má priebežnú špáru, tak sa strojovou pilou Princ podrezáva murivo po určitých úsekoch. Môže to byť 30 cm, môže to byť 50 cm, môže to byť aj 80 cm podľa toho, aká je štruktúra, aké je zloženie, aká je statika toho muriva. Dovnútra sa vkladá hydroizolačná fólia, ktorá má osvedčenie proti tlakovej vode a proti zemnému plynu radonu. Postupne po každých 30 cm sa vkladajú, sa nabíjajú do tej špáry plastové kliny kvôli statike muriva, aby sa len tam ten múr nepohol na jednu alebo na druhú stranu a špára sa vyplňa pomocou kompresora, špeciálnou maltou alebo cementovou maltou. Či už sa rozhodnete pre spomínaný spôsob alebo uprednostníte iné metódy, rozhodne by ich mali vykonávať odborníci, aby ste si nenarobili viac škody ako úžitku.